Excel, prekladanie textu. Preložiť text. Jasné, že existuje v modernom Worde, v modernom Exceli, v modernom PowerPointe. To nájdete v menu revízia. Dobre, takže skúsim. Revízia, preložiť. Program Word tu má napísané iba vybratý text alebo celý dokument. Škoda, že tu nemám, že celý hárok by som chcel preložiť. Je tam to aj klávesová skratka Alt, Shift, F7. No skúsme. Synonymický slovník nad tým som napísal, že je Shift plus F7 a vraj teda Alt, Shift, F7. Alt plus Shift plus F7. No tak vyskúšajme. Asi tam nedám tie medzery, že? Delete. No skúsme Alt, Shift, F7. Jasné, pravo sa zobrazí takáto tzv. Tabla. Nastavenia strany z slovenčina, takže môžem určiť ľahko jazyk, že? Veľmi veľa jazykov. Keby som mal aj samojčinu, klik, napíšem SL, Enter. Keď do angličtiny, klik, napíšem AN, Enter. Takže nastavenia strany. A čo tak napríklad, že import dat? Import data from other file types. Dobre, takže krásne mám integrovaný prehľadač v Exceli. Čiže keď mám teda práve doma spustený Excel a potrebujem niečo preložiť, musím ísť niekam do webu a nájsť si translator.google.com, no nemusím. Alebo linge a slovník, ako ja používam, no nemusím, veď stačí ísť sem do Excelu, do hoci ktorej bunky a napísať napríklad, že čo to je imersívne slovíčko v angličtine. Imersívne, len tento raz musím dať samozrejme, že AN Enter, a tu dám SL Enter. Imerzívne. No, to nie je veľmi dobrý preklad, že? Imerzívne. Immersive. No, to už je lepšie. Immersive má byť pohlcujúce. Znamená to, že ponoriť sa naozaj dokonca aj do vody, pohrúžiť sa do nejakej práce, pohlcujúca práca a podobne, to je imersiu, hej? Vnoriť sa do nejakého problému doslova. Takže vidíte, že mám tu slovník a toto je Microsoftový slovník. Firma Microsoft má svoj vlastný slovník prekladací alebo aplikáciu na prekladanie. Google má vlastnú aplikáciu. Dobre, takže Microsoft samozrejme používa svoj vlastný prekladač. Dobre, takže je to perfektné, keby som potreboval napríklad teda, že toto celé preložiť, Alt, Shift, F7. Musí mať samozrejme internet z jazyka. Tentoraz SL slovenčina, Enter do jazyka, kliknem AN angličtina a mám to preložené. Kliknem hore. Word je ešte taký dobrý, že keď hore kliknem alebo niečo označím, tak on mi tu dole označí, že presne čo práve som prekladal. Dobre, dátový model Excelu, Excel Data Model. A tak ďalej, tak ďalej. Takže kto chce, tak to sa trošku môže učiť. Dobre, a dokonca dole mám tiež preklad slova dátový. Date. A tak ďalej, tak ďalej. Word to má trošku lepšie prepracované, takže kto by chcel prekladať, tak radšej by mohli ísť možno do Wordu, do moderného Wordu. Staré Wordy takéto niečo nemali. A zároveň teda moderný Word má aj také niečo, je tam také tlačítko, že nahradiť vybratý text prekladom. Tak, výborne, takže preklad, revízia, preložiť, alebo Alt, je toto napísané? Alt, Shift, F7. Výborne, hotovo.